Pre Boha, kde som to? Á, tu som. A ja reku, kde som? A ja som tu. Dobré ráno, pani Fodorová. Tak a máme to za sebou. No veď vidím. Nohu mám v sádre a v hube jak v polepšovni. No, vidíte, vy to máte za sebou a ja celý deň pred sebou, tak tu máte odmerať si teplotu. Ale tempo! To hovoríte mne, alebo tomu teplomerovi? Pani Fodorová, vy ma iba zdržujete. Šup, roboty máme ako na kostole. O chvíľku tu máte spolubývajúce pánov, ktorých práve prijíma. Odkedy mám tú nohu operovanú, tuším, horšie očujem. Naozaj som vás neočula. Oprobujte mi to povedať ešte raz, sestrička. Postavte sa hintam a spustite ešte raz. Kde tu? No, asi tak. Ako sa cítite, pani Fodorová? Prísam zemi horšie očujem. Ušiska moje, čo je to s vami? Nedali ste mi do nich trochu sádry? Ale ukážte. No, nie, uši máte v poriadku. Čo hovoríte? Že uši máte v poriadku. No, ale horšie je to s teplotou. Ste aká si teplá. Ja a teplá? Nech Boh chráni. Ale nič sa nedá robiť, musíte užiť tabletku. Až taká mucha som zás není. Pripadá mi to velice záhadné. Zlomená noha zapričinuje stratu sluchu? Ale to vám uchu iba zalahlo. Čo to na mňa dolahlo? Dolahlo. Na mňa dolahlo, ty staré hebedo. Počujte, sestrička, a vás takto vaša robota baví? Baví. Ako to myslíte? No baví. No tak, ako som povedala. Pozorujem vás už tretí deň, ale nehnevajte sa, tak sa mi zdá, že telo máte tu a váš duch je o pár kilometrov ďalej. Jedno vám spadne, druhé hľadáte a tretie rozbijete. Keď ani nezavolá, ani nenapíše. A sme doma. Ako sa volá? Gregor. Peťo Gregor? Nehovorte. Ten, čo býva v Hradišti vedľa šopy, ten chodí za volákov do Banoviec. Ale nie. Gregor je jeho krstné meno. Jaj tak. Pekné meno. Len horšie sa vyslovuje tým, čo nevedia povedať R. Už je to niekoľko dní, čo sa neozýva. Na vojne? Na misiách? Ale nie, v Rakúsku, v mesokombináte. To Hološik ho nahovoril. Aha. Deti to zle znášajú, ale aj ja to zle znášam. Bol doma, so mnou, v spálni, sem tam niečo poopravoval, smeti vynášal. No, a raz zobral kôž a už sa nevrátil. Ani ten kôž sa nenašiel a to bol nový, kúpila som ho v Petru. Aj na chlapcov to niekedy doľahne. Tak sa mi to zdá. Počujte, pani Fodorová, a vy mi prečo hovoríte, že nepočujete, keď počujete? Bolo na vás vidieť, že máte smutnú dušu. Chcela som vás potešiť. A vtedy zvyknem robiť takéto frky. No to sú mi teda pekné vtipy. Viete, že som natrafila už aj na takých, ktorí sa moje vtipy nepáčia? Jeden ma aj ubil. No, teda chcel. Nuž. Ako ste to uhadla na prvýkrát? Muž. Môj druhý muž. Tibor sa volá. Môj prvý muž Lojzo len tak z ničoho nič umrel. Ani sa mu moc nechcelo a zrazu ho nebolo. A po 3 rokoch sa objavil Tibor. Môjho Karola, čo som mala s Lojzom, ma ľúbi ako vlastného. Aj by ho ubiť mohol, ale on na ňo ani ruku nezdvihne. Tibor je veľmi dobrý. Vlastne ani mňa nikdy nebil, iba ja jeho. Ale len tak trochu, aby ho to nebolelo, lebo ho velice ľúbim. Som rada starého čierneho. A on to dobre vie. Preto sa tak často po podfúzi usmieva. Aby ho to nebolelo. To ste veľmi pekne povedali, pani Fodorová. No ale ja už budem musieť ísť, tak zatiaľ dovidenia. Dovidenia. Dobré ráno, pani Fodorová. Tak, ako ste sa vyspali? To je hrozné s týmto mojím kašlom. Neprechádza a neprechádza. Sám neviem, čo na to.
Predstavte si, pán doktor, snívalo sa mi, že mi od spodu rastú šupiny. Ako morskej panne. Teda vlastne najprv plutva a potom šupiny. A to ste mi akurát túto k nohu sadrova. Tak, sny sú už raz také, pani Fodorová. A my dohromady o nich nič nevieme. Akurát len to, že sa snívajú. Nech pán Boh chráni, keby ich nebolo. Život nie je až taký pekný. Slečna Karolínka, budete tu mať veľmi príjemnú spoločnosť. Táto tretia posteľ je vaša a tu na tejto strednej uvidíte sám život. Zdravím. Dobre. No, hádam otvorím okno, je tu hrozný smrad. Dávajte pozor, aby ste si prsty neprivrzli. Mne sa to už 2-krát podarilo. No vidíte, ešte raz a sme si 1:1. Takže, pani Fodorová, vy ste boli morská panna? Presne taká, akú má vytetovanú môj Tibor. Tuto, na prstách. To už je teda kopu rokov. Tibor vedľa mňa sedel, ja do pol pasa holá a ten tetovač ma na Tibora umelecky tetoval. Teda hore priamo podľa mňa a dole podľa udenáča. Ten tetovač sa volal Rambovsek a bol to Čech. Vraj sa to v base naučil. Učil sa tomu vraviť Tater. Pán doktor, pozrite, celkom som si rozmiaždila prst. Ukážte, ale to nič nie je. To by ste mali mať tento poľňatý kašel ako ja. To by ste potom vedeli, čo je bolesť. Čo všetko som sa poskúšal s tým kašlom. A neprechádza. Skúste prestať fajčiť. Choroby, ako prídu, tak aj odídu. Ale viete čo, pošlem vám sestričku, tá vám to obviaže. A zajtra sa na vás pozrieme radšej bližšie a viacerí. Dúfam, že nemáte nič proti tomu. No, nie je to teda jasné, že to nie je len slepé črevo. No prosím, môžete mi to povedať ale celkom otvorene. Ja som zvyknutá. No ale všetko, čo bolo treba, som vám už otvorene povedal na vašom príjme. Ale mne je to teda jasné, že to nie je len slepé črevo. No prosím, keď myslíte, o vás doktoroch je to predsa známe. Teda, že aj keď viete, tak nepoviete. A čo pre Boha vieme? My viac len tušíme, ako vieme. A čo nevieme, to si domyslíme alebo uhádneme. Ozaj neviete, čo je dobre proti tomu kašlu? No, dúfam, že nebudete mať nič proti tomu, keď to tu trochu vysprejuje. Je tu hrozný smrad. Teraz kašlem už aj ja, jak taká stará tuberačka. Ešte s vami urobíme nejaké testy a o 3 dní uvidíme. Ozaj, pani Fodorová, počul som, že aj cibulový čaj je dobrý. Ale ten je pre malé deti. Opробujte radšej varené pivo. Varené pivo? A to máte od koho? Od Trebenovej? Ale nie, Marta Chlbe mi dala recept. A ja som si myslel, že tá má recept len na sklad. To je Marta Mozole. Marta Chlbe vyliečila od kašla celý dolný koniec. Takže varené pivo bolo. Najlepšie čierne. 2 lyžice medu a citrón. Je to strašne dusné, ale strašne dobré. Mrcha mrchu odháňa. A myslíte, že citróny zoženiem aj u nás v Hradišti v jednote? To chodte radšej do Vestenic, to je lepšia istota. Tu nemajú hodnotať. A med? Neviete, kto med predáva? Skúste na Záhaji, u Kapka, alebo Švarc s kačanom. A to nepoznám. Slečna Karolínka, vy máte teda krásny župan. Verím, že nie jeden chlap by chcel byť tým županom. Páči sa vám? Fakt? Viete, René mi vždy hovorí, že v ňom vyzerám ako strašidlo. Bola som s ním v župane, aj bez. Na čo to tajiť? A viete o tom, že my si ešte stále vykáme? To je také francúzske. To robia len intelektuáli. Ach, tie obriečky boli snad 1000-krát prané. To mám na tom akože spať? Môžete kľudne pod postelou. No, povedzte niečo tej zazadrovanej pani, lebo keď je ja poviem... Tak, ako to bolo? Pivo, 2 lyžice medu a citrón. No z toho sa neudáva.
Chlopka povedala 3 fľaše. 2 fľaše. 2. Vy opravujte radšej 3. Tak teda, pani Fodorová, vy by ste tu mali ordinovať spolu so mnou a nie tu vylihovať. Ale viete, teraz do partizánskeho bereme len Ukrajincov. To neviem, či by vás zobrali. Ale idem vám po tretiu do partie. To aj Mariáš môžete hrať. Mariáš? To je slabota. Ja som vždy oko hrávala. A ako mi išla karta. Teda, to si vás neviem predstaviť, ako hrať. Čo tam hrať? Ale vyhrávať by ste ma mali vidieť. Aj žoliky viem hrať. To aj Libora Fodoru porazí. Šlak ho ide trafiť, keď zavriem z ruky. Máte tu akýsi zlý signál. Ja viem, ale keď chcete signál, tak na konci na chodbe pri okne je trochu lepší. A je tu aspoň Wi-Fi? Je. Ale to je len pre personál. A to pri mojej ambulancii. No, také typické slovenské. Možno, že je na chodbe automat. Požičam vám drobné. A automat? Aké zastaralé. Pán doktor, ale na chodbe mi to môžete povedať celkom priamo. Ja som pripravená. Na chodbe vám celkom priamo poviem heslo od Wi-Fi. Chceli ste niekomu písať, nie? Áno, chcela. Komu som to chcela? Saške, Ivke, Ľudské, aj Emanuelovi by som mohla. Vlastne všetkým by som mala. Že som tu, že som v pohode. Alebo viete čo? Dám to rovno na blízkych priateľov. My sme taká partia. My si všetko hovoríme. Napríklad vonku prší a my si to rovno napíšeme do chatu. A druhý sa pozrie von z okna a odpíše: áno, prší. Ako sa hovorí, jeden za všetkých, všetci za jedného. A viete, pán doktor, že ma tá sadrová opácha začína ako si pobolievať? To vám verím. Ale na budúce, keď pôjdete cez cestu, si musíte dávať väčší pozor. Ja som dávala pozor, ale ten zasranie, taký frkaň. Tu, vedľa úst, 3 bredíky, čo sa volajú pravda ináč. Pod nosom 4 chlpy a na križovatke pri kebabe mu namerali skoro 100. V krvi 3 piva a 1 tvrdé. Ten si môže už akurát na pumpe hotdogy kupovať. No tak si tu ešte poležíte. Aspoň ma dáte dokopy s tým kašlom. Pán doktor, budem môcť hrať ešte divadlo? Divadlo? Fíha. A vy ste herečka? Ale len taká dedinská. Zatiaľ som hrala len jednu žandárku. Neviem, či ma ešte budú steť. Tak sa na to pozrieme. Dýchajte. Nahlas. Skúste ako zviera. To váš mixo? Tak, teraz mi otvoríte veľké ústa. Ale aj jazyk vyplaste. No, čo vám poviem, pani Fodorová? Jazyk máte, ten vám neodpadne. Dýchať vládzete a noha, tá sa vám zahojí. Nevidím dôvod, prečo by ste nemali ďalej hrať. Ale musíte ma pozvať na predstavenie. Jasnačka. Tak vravíte, pán doktor, že slepé črevo? Zatiaľ. Aha, tak predsa to je aj čo síne. Vedela som to. Bolo to na vás vidno od prvej chvíle. Viete, ja sa v chlapoch vyznám. No, viete, keď sa na vás pozriem, mohla by to byť besnota, choroba šialených kráv, slepačia chrípka, možno aj slintačka s krývačkou. Na všetko to zatiaľ vyzerá. Viete, čo človek chce, to má. No to neviem, ako ste mysleli. Všetkému rozumiem, ale ničomu nechápem. No poďte, ideme na tú chodbu, zistiť to heslo od Wi-Fi. A oznáte celému svetu, čo sa s vami deje. Zaveste to na web. Isto vám budú všetci závidieť. Začína pobolievať potvora. A poriadne. Len či neviem, či boli sádra, či noha.
Pochválen. Až tak. Tak čo, podarilo sa? Myslíte konkrétne, či som sa už? No myslím, konkrétne. Vy ste sa už. Ani nie. Ale to je veľmi dôležitý úkon. Pán primár hovorí, že život je dôležitý. Tak potom je môj život vážne ohrozený. Skúsime to spolu. Chcete tu, alebo pôjdeme na záchod? Sestrička, a to aj chlapi musia pred vama? No a Priamo? priamo. Vy, taká pobožná žena, a musíte robiť takúto robotu. Musíte tak kúkať na také veci. Dúfam, že sa vo ktorých prípadoch aspoň prežehnáte. To je všetko živa pani Boberová. A samozrejme aj zvyk. Predstavte si, ja neviem, ako by som to riešila. Mala som čo robiť, aby som si zvykla na Tibora. Sú aj horšie veci, na ktoré sme si zvykli. Napríklad pozerať televíziu. Veru, to ste vystihli velice presne. Kúkať a očúvať tých slaboduchých ľudí. Poviem vám, môjmu Tiborovi sa málo čo podarí povedať. Ale toto vystihol velice presne. Televízne noviny, to je také hovno v celofáne. Teda vedeli si ho s tým celofánom. To musím zajtra povedať nášmu farárovi. On má rád také veci do života. Tak, čo? Sestrička, na vás veru vidieť, že ste veriaca. Chyba, keby nebolo vidieť. A veru je, viac sa usmievate. Asi máte viacej dôvodov. Každý by mal niečomu veriť. Veru, keby bolo tých ozaj veriacich viacej, aspoň by sa za nás tam hore v nebi prihovárali. Poviem vám, a ja som taká. Keď ma volá, čo boli, verím, a keď prestane bolieť, zabudnem. Viem, nie je to pekné, ale zabudnem. A ľudí u nás v Radišti chodí do kostola stále menej a menej. A v Skačách? Ani nehovorím. No to áno. Ľudia sa veľmi rýchlo sa ľudia zdali viery, pán Čvordo. Všetci sa pýtajú, čo mám za to. Nebo sa im zdá ďaleko a zábava a obchody sú im bližšie. No nič, ideme radšej von. No dobre, ale musíte mi pomôcť. Nohu mám tvrdú ako pomník a viete, ani sa mi moc neste. Trošku skúsime. Aspoň pár papier. A aj vetry musíme sledovať. Čo všetko sa u vás musí sledovať? No poďte. Musíme sa trošku postaviť. Sestrička, vy taká pobožná žena a musíte robiť takúto robotu, mordúvať sa so mnou. Každá práca je pekná a každú prácu si musí niekto urobiť. Sama sa predsa neurobí. Ja viem, práca šlachti, bola kedy sme aj hovorili, práca matka pokroku. Nezáleží na tom, kto, ale ako. Aj svätý Augustín to vravel. Na vás, sestrička, veru vidieť, že vás robota baví, ale Boh chráni, chcem ohovárať. No vidí sa mi, že sestričku Alenku nie. A čudujete sa jej, sama bez muža, s 2 malými deťmi. Niekedy aj my jej pomôžeme. A viete, ona by potrebovala takého, čo by jej stále pomáhal. Počujte, sestrička, mala by som vám dať nejaké euričko, keď sa so mňou takto mordujete. Ale zabudnite, na čo by mi boli? Môžete ísť do kina, alebo na zmrzlinu. Teda čo vy nevymyslíte? Tak vám dám aspoň jedno jablčko. To môže byť, máte svoje zo záhradky. Direkt, naše. Mám ho hen tam v stolíku.
Zoberte si, nie je zavretý. Dobre, to počkám. Len čím skôr, aby aj to nezhnilo. Počujte, sestrička. Ako môžu niekoho bolieť nohy, keď ich nemá? Niektorí vraj pety svrbia po celý život. Počula som to, ale nechcela som tomu veriť. Ako môžu svrbeť pety, keď nie sú nohy? Ozaj. Ozaj, mala som... Mala som tu niekomu odviazať prst. Veru, je tu taká jedna, ale tej by ste mali zaviazať radšej hubu. Išla celému svetu oznámiť, že je tu. Len či to chce svet vedieť. Ľudia sú všelijakí, to ja hádam lepšie, ako by sme boli všetci rovnaní. Tam Boh vie, čo robí. Dobre sa mu robí, keď mu príroda pomáha. Za mojej mladosti robil Pán Boh všetko sám. A teraz niektorí tvrdia, že matka príroda. A ešte nás tu o tom aj presvedčí. Ozaj, sestrička, a není som vám ťažká? Trošku, hej, ale to nevadí. A kto vlastne vymyslel tieto nešťastné čungále? Lepšie by boli krídla. Anielom, tým je, hej. Ale ťažko by sa vám štartovalo. Potrebovali by ste dlhý rozbeh. Máte pravdu, najťažšie je rozbehnúť sa. Ale potom by som už len letela a letela. A to nedá? Priamo tam? Dajte pokoj, to je ďaleko. A či by ma tam vôbec chceli, takú starú a hriešnú. Tak niekam bližšie? Sestrička, ja by som chcela zaletieť do starej Ľubovne. Staré ľubovne? A prečo? Neviem prečo, ale počula som, že je. A keď je, mala by som ju ísť kúknuť. Poteším seba a možno aj ty k starej Ľubovni. No poďte, maličky. Že tu nikto není. Akože tu nikto není? Ako to máme vedieť? Pozri, je to šeska, ale tam je šeska. Šestka, sedí to. Však to máš naopak. Tak to potom nesedí, to je devina. Ale ako to, že tu nikto není? To mi to vysvetlí. Máme po všetky, poď. Tak poďme domov. Tu niekto mám byť. A mimochodom, tu máme prísne stanovený režim, ktorý sa musí dodržiavať. Večierka je už o 9:00. Čo? Tak zavčasu? Vtedy ja chodím do roboty. A výnimky neexistujú. Existujú. Ale iba v slovenčine, v rytmickom zákone. To som múdra, čo? Včera som to do noci si naučila. Tu je vaša posteľ a tu je skrinka. A kto na nej naposledy zomrel? No, tak to teda neviem. A vlastne viem. Taká jedna skomárna. Stále hovorila iba igen a po slovensky iné nevedela. Kto vie, čo tu človeka čaká? Vás to určite nečaká. No čo vy viete? A možno viete a nepoviete. Necítim sa najlepšie. Nevidie to na vás? Počujte, a pivo tu nečapujete? Hneď na prvýkrát. No nie, nečakujeme. No katastrofa. Čo mám z takéhoto života? No tak nehovorte mi, že sa tu ani fajčiť nesmie. Nie, nesmie. V celej nemocnici je prísny zákaz fajčenia. Iba pán doktor tajne fajčí. Ale všetci sa tvárime, že o tom nevieme. A potom, že prečo toľko kašle. Počujte, to je elektronická.
A táto vaša nemocnica by sa mala skôr volať, že márnica. Zmárnite tu každú radosť. No tak to som ešte nepočula. Odo mňa si ešte šeličo vypočujete. V taxiku sa človek šeličo dozvie. Iha, tak slečna sa v taxíku vozím. Ale nie, ja vozím v taxiku. Čo to na mne nevidieť, že som taxikárka? Tak to ste boli vy, čo ste starostovi kotol s gulášom prevrátili? To bol ten Joker z Partizanského. Ale vy ste o tom počuli, ale zdúchol jak gafor. Ani sa vraj neospravedlnil a chudák starosta musel guláš zo zeme doškrabovať. No a kde teda robíte? V radišti Ľudského? Ľudského? To je chcela, aby som tie Mikulky vozila do Kauflandu. Alebo že dôchodkyne do kostola. Ale letisko? To si nechal pre seba. Nie, ja mám svoj vlastný taxík. No tak ste mohli zaniesť Mikulky na letisko. A viete čo? Aj ja som sa už viedla v taxíku v limuzíne. Keď som sa vydávala, na kapote sme mali bábiku v bielých šatách a na zrkadlách stužky. To je taký sprostý zvyk. Mne sa to nepáči. A mne sa to náhodou veľmi páči. To hneď každý vidí, že ide svadba. A ja som veľmi chcela, aby každý vedel, že sa vydávam. Tak áno, tak viete, tie svadby to ujdu, no. Ale voziť tých opilcov s krčmi, to je horor. Aj si k vám dovolujú? No jasná vec, že si dovolujú. Ale zo pár už ich na to doplatilo, no. Aj minule. Jeden taxiku mal také opozlé, lepkavé reči. Tak mu vraví, čo, prejdeme sa trošku? A ona to skočila ako nále. Hovorí, jasné, ja som Jožo. Tak som ma chytila pekne takto milého Joža pod pazuchy. A on ako lokša. Ale to je najlepšie, viete. Prituliť si hlavu k hlave, zadívať sa do očí a potom, že bác! Presne tam, kde ich to najviac boli. No tak, Dávate svätý pokoj. tak toho muselo poriadne bolieť. Však to dúfam, však sa ho spýtajte. Viete, spoznáte ho podľa toho, že chodí takými malými, drobnými, pomalými krokmi. To som aj ja mala vtedy spraviť pred tými 10 rokmi. Čo, mal hlúpe návrhy? Práve, že nemal, to ja som mala, úplne som ho prekočila. No to je horšie. Sám sa človek nenakope. Ale čo, už je to preč. Ale ešte stále to boli, čo? Viac ako ich na tom citlivom mieste. Veru boli. Ale zdravotníkov by predsa nemalo nič boliť. Poviem vám tajomstvo. Aj tých všeličo boli. No nič, musím ísť, potom ešte prídem. Zatiaľ dovidenia. Dovidenia. Ach, to je taký život, idem si zapáliť. Tak asi nie. Ale som rád. Dobrý deň. Smrad? Asi som sa pototo. Asi nezodpovedá za svoje činy. Ale to nie vy. To ja som len taká veľmi háklivá na vône. Alebo skôr, čo je opak vône. Vy ste tá, čo ju prijali po mne? A ja som Irena. Karolína, bola som si zavolať. Viete, na chodbe je lepší signál. To ja keby som sa všetkým neozvala, to by hneď bolo rodeo. Ale dovolala som sa len 4. Že som tu a tak, viete, aby vedeli. Somári blázniví typy hneď urobili poplach. Aj do skupiny som im napísala. My sme taká super partia z telky a z klubu. Všetko sú to takí nekonvenční ľudia, štýloví. Veď ich uvidíte, keď budú návštevy, ale potom sa im nezlaknete, viete. Oni sa aj tak nekonvenčne obliekajú. Tak mne to teda neprekáža. A ja som zvyknutá. Aj my taxikári sa vieme odviazať. Vždycky po šichte, viete, sa stretávame v tej plechovej búde pri železničnej stanici. A potom to začne.
Pivo, víno, klobáse, vtipy. A potom hráme to hru, že vadí, nevadí. A keď si dáme pivo a víno, to už nikomu že vadí. Ireka, len si všimnite, aké to tu je všetko zastaralé. Každá posteľ je iná. V nemocnici by to takto nemalo vyzerať. A prečo si myslíte, že by nemocnica v Partizánskom mala byť iná? Veď nie je ani štátna. Tak ale my dve toto nevyriešime. Na to sú tu iní. Viete, čo ma momentálne najviac trápi? Že mám ohromný hlad. No, máme dietu, Ireka. Dietu. Nezabúdajte. Ozaj, a nechcete, aby som vám toto trochu vysprejovala? Bielize napríklad. Ne, ďakujem. Ja si sprejujem bieliznu, len keď mám mole. No, ukážte. To je fake alebo Versace? Tak od tohto by mi mole určite okapali. Dúfam, že ste to mysleli ako žart. Samozrejme. Ja som to také pochopila. Ach, Bože. Mrákoty tu na mňa. Ja som ale hladná. Tu sme v nemocnici, ak ste si nevšimli. Žiadne dobroty, lahôdky, holá záchrana života. A čo mám z takéhoto života? Radšej smrť po peknom, krátkom, prežitom živote, ako zdochyňať a nič si neužiť. Jaj, sestrička, keby ste to nebola vy, aj by som vám povedala volačo masné. Ak sa vám uľaví, kľudne povedzte. A keď sa neulaví, potom čo? Á, máme tu novú posilu. Ja som Voliaka Fodorova. Kedysi som bola pani sprievodkyňa. Volali ma Slovenská strela. Žil som už len dôchodkyňa, teší ma. Teda pani Fodorova, to musela byť riadna šupa. To teda bola. Celé auto som mu ohla. A prvé, čo sa ma opýtal, kartičku poistenca máte, babka? Ja mu dám babky. Dobre, že sa to nestalo mne. A ja som taxikárka. A ja niekedy upalujem. No poďte, už by ste si mali lahnúť. Jaj, sestrička, veď vy máte sily jak dvoja kulturisti. Aj chodíte do fitka? To je čo také moderné. No, ešte to. Od mladosti robím. A som zvyknutá. A moja viera ma posilňuje. Teda, sestrička, a vy naozaj veríte? Nie je to taká strata času v dnešnej dobe? Aj na horších veciach zmárnime a strácame čas. Jaj, konečne. Ďakujem vám, sestrička. Peniaze vám nejdem núkať, bo vám aj tak nič nehovoria. Radšej sa za vás pomodlím, len aby som to ešte vedela. Teda, sestrička, a vy teda naozaj veríte? A aké to je? Čo to s vami robí? A čo by to so mnou robilo? Nič. Vidíte niečo? No nie, len sa mi to zdá také zastaralé, také nemoderné. Akurát minule sme o tom mali v klube veľmi zaujímavú debatu. Jeden kamoš útok začal. Vravel, prečo je ten Pán Boh taký škodoradostný? Prečo mu dobre robí zle? Veď keby mu išlo o dobro, toľko by ste už ani nepýtli. No a potom sme mali veľmi zaujímavú debatu o tom. No, veriť by sme mali vždy v niečo. A keď nie v Pána Boha, tak aspoň sám seba. Tak, moja reč. Alebo v druhých ľudí. To je najhoršie, keď sa z človeka stane cynik. Ja keď som bola taká malá asi pofiok na stole, som si predstavovala Pána Boha
ako deda Mráza. Takého starého zamaskovaného penzistu. Ako sedí. Čapicia v kapcoch ešte k tomu. Ako sedí nad mračnami, dáva pozor na dobrých aj zlých a furt si dačo zapisuje do písanky. Tak som sa radšej friško vyspovedala. Ale smiešne mi to je doteraz. Teda, pani Fodorová, s vami muselo byť veselo. Aj doma, aj vo vlaku. Vy by ste si s mojou mamou nerozumeli. To bola funkcionárka. Najprv v KSČ, potom vo VPN a nakoniec HZDS. Keby žije doteraz, tak je smeračka. A čo na to? Však sú to stále tí istí ľudia. Ona keď nebola na schôdzi, bola z toho normálne chora. Viete, my sme prišli domov a museli sme sa podpisovať, ako do prezenčky. Alebo sa hlásiť, ako do diskusie, no. To bolo samé vyznamenania, samé schôdze. A my deti sme si museli variť doma sačkové polievky. A my sme boli 4 dievčatá a výchova chlapská. Ja som vedela obrojiť bicykel a aj drevo napiliť som vedela. Niekedy som napilila aj susedom. A aj pivko mi ponúkli. Ako chutí po ňom jesť. Prežehnať som sa zabudla. Sestrička, vy máte silu. Na vás vidieť, že máte silu. Ešte čilciky, ako ste ma šmarili o tú misu. Ale tak mi treba. Nemám sa čo pchať na križovatke pri kebabe do cesty. Sestrička, ja som sa vás len chcela opýtať, že či ste tak náhodou okom nenazreli do mojich papierov. Viete, že či tam není niečo nebezpečné? No nie, nenazrela, lebo ja nenazerám. Ale ja som myslela, že iba tak náhodou. Ani náhodou. A už sa nezdržujme. O chvíľočku je tu obed a potom návštevy. A nezabudnime, Karolinka a Irenka máte dietu. Dúfam, že sa to triznenie na mňa nevzťahuje. No, na vás nie, ale nezaškodilo by vám. Mali by ste trošku schudnúť, trošku dosť. A povedzte, od čoho som taká kotná? Rumajovi ani do kebabu nechodím. Jem len domácu stravu. Však to teraz všetci odporúčajú. 2-3 masné chleby, oškvarky, kušte klobásy a zapijem to 3 pivami. Ale to tretie už pijem pomalšie. Ani nespomínajte. Mrákoty idú na mňa. Jaj, pani Fodorová, a my by sme si v tom jedení spolu rozumeli. Čo nie je, môže byť. Syna mám, dceru nemám, ale nevestu by som mohla mať. Môj Karol je velice dobrá natúra. Raz som ho aj čítať videla. Takže obed, tabletky, návštevy a hlavne vyvetrať. Velice dobrá stvora to je. Ak existuje nebo, určite tam majú pre ňu nachystanú štokrlu. A keď nemajú, chalupa mi robí. Dobre, nech už donesú ten obed. Irenka, to je pre vás. Pani Fodorová, nech sa páči. Karolinka, nech sa páči. Dobrú chuť prajem. To si mám akože sama olúpať? Piatok! A ti neznaj bohovia mi dali mäso. Fodorová, ja by som si to rada vymenila. No určite, netreba. Je tu pán farár, o tom sa vyspovedal. Preboha. Ja
horšie? No nič nemôže byť horšie ako hlad. Obstal za nič. Veru, najedený človek má lepšie myšlienky. Chladný, ten sa len obzerá. Najedený mu je dobre, ten si už len drieme. Za volantom sa nedá driemať. Teda dá, ale iba raz a potom človek zaspínáva. Viete, Irenka je taká taxikárka, ku ktorej si chlapi nedovolujú. Ozaj. A nejde vám to niekedy na nervy, keď si k vám nedovolujú? A viete, že nejde? Irenka, a to musíte vedieť naspamäť všetky ulice? Ak to vám teda nezavidí. Veď ja som sa 8 rokov učila, kde v Bratislave býva moja sestra. Voevová ulica. No kto to bol ten nešťastný Blagojev? Väčšinou tých ulic poznám, ale viete, teraz je tá navigácia. Navigácia? Tak sa volá tá slečna, čo sa s ňou vadí stále môj Tibor. Držte sa vľavo, dávajte pozor na cestách, odbočte na juhozápad. No ako má vedieť, kde v aute je juhozápad? No, make-up si radšej dávať nejdem, lebo chalani zase budú mať poznámky, že či sa špatlou odličuje. Ale oni to tak nemyslia, somári blázniví. Až... No a vravíte, Irenka, že si teda niektorí sem tam aj dovolujú? Chlapi vôbec nevedia, čo ženy chcú. To je pravda, to je pravda. To je svätá pravda. Až teraz som si inak všimla, že tu nie sú žiadne vázy. Ja ich poznám, somarov bláznivých. Ja budem potrebovať možno 2, možno aj 3. Ja asi by som mala zavolať na sestričku, nech nejaké vybaví. Sestrička! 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 Irenka, pán doktor sa chce s vami porozprávať. Budem potrebovať nejaké vázy. Mne nič neodkázal? Nie, Nič? veru nič. Nič? Celkom nič? Nie, nemusíte si nič brať. A nemáte tu A doktor žiadne čo? vázy? Telefonicky sa na mňa nikto nepýtal. Nie, nikto. Ale mali by sa 2 alebo 3. A, Zatiaľ ani jeden. Poď. a doktor čo? Ale čo vám poviem, stále iba kašle a nič iné. Ale to už sme si zvykli. Tak poďte. A nejaké vázy mi prosím vás doneste. Tak poďme, nech to máme čím skôr za sebou. Strašne by som chcela, aby aj mňa zavolal. A povedal mi, čo by som chcela počuť. Buďte rada, Karolinka, že vás nevolajú. Priznám sa, hanbím sa povedať návštevám, že som tu a že to ide iba o slepé črevo. Veď to neznie ani kto vie ako dobre. Len to počúvajte. Slepé črevo. Ani to slepé, ani to črevo neznie dobre. Nejde o to, ako to znie, ale ako to boli. A keď niečo boli, tak boli poriadne. Prípadá mi to také hlúpe, také banálne. Viete, pohybujem sa v takých kruhoch, vo vybranej spoločnosti. Každý tam je taká vyhranená osobnosť. A akú chorobu by ste chceli radšej? Zlatú žilu? To vás nie nosnejšie? A pritom vás bolí riť. Ale prosím vás, že vás to baví. To ja keby som povedala, v akej spoločnosti som sa pohybovala celý život. Plný vlak ľudí, to je vlastne celá naša spoločnosť. Od ožranov až po poslancov. A niekedy to môže byť aj tá istá osoba. Irenka, pokiaľ nebudeme múdrejší, zostanete na tomto oddelení. Na mňa sa nikto nepýtal? Stalo sa niečo? Je to vážne?
Irenka, priniesie vám ešte jeden vankúš? Nie, ďakujem, to stačí. Neviem, ale tie snímky sa mi ako si nezdajú. Ráno spravíme nové odbery, sestrička. A podľa výsledkov možno pôjdete aj na iné oddelenie. Ale zatiaľ všetko po starom. Dietu dodržiavať, predpísané lieky užívať. A snímky a odbery ešte radšej s niekým prekonzultuj. Viete, viac hlav, viac rozumu. Niekedy druhý názor pomôže všetko objasniť. Nechcete ešte jeden vankúš? Veď vravím, že nie. Viete, lebo niekto má rád 2 vankúše, niekto iba jeden. Nie, ďakujem. A nezabudnite na tie vázy. Zle spraví, čo vravel, rýchlo. Kašľal, ospravedlňoval sa, znova kašľal. Takže to nie je iba žočník. Nie, pani Fodorová, smola je to. Sa mi lepí na pety aj na kolesa. A práve teraz, keď som dostala takú ohromnú chuť na jedlo. Na mňa aspoň vidieť, že som komplet telesne postihnutá. Irenka, nedáte si kúsok klobásky? A aké to Aj je? zavarané uhárky mám. Ako sa to prejavuje? Nič, ako nič. Keby aspoň dačo. Ale zatiaľ mám len ohromný hlad. A vravíte, že nič. A veríte, Irenka, že aj ja nič. A predsa sa v človeku dejú všelijaké procesy, o ktorých nevie a musí sa o nich dozvedieť od druhých. To aj u nás v klube sa človek dozvie od druhých skoro všetko. Aj to, čo nechce. Ale čo? Nádej umiera posledná. No, ale nechcela by som byť tá pred ňou. Ale bola čo musí. Ako by to vyzeralo, keby sme tu všetci ostávali? Veď by nebolo dosť rožkov. A z prostých by bolo na pozeme gule. Už či u vás je viac ako dosť? Česať sa a najmä usmievať sa. O chvíľku sú tu prvé návštevy. A je iba sestrička. Moment, zatiaľ ich ešte nepúšťajte. Ja nemám dorobené vlasy, to by som si teda dala, keby ma videli takúto. No zatiaľ vonku ani nikto nie je. A vlastne je. Jeden taký s fúzikmi, ale ináč neurčitý. S fúzikmi hovoríte? To bude určite Laco. Ten musí byť vždy prvý. Chce sa mi zalíškať za to, čo minule vyviedol. Ale u mňa si to len tak nevyžerí. Irenka, spíte? Spím. Najlepšie sa spí, keď má človek zatvorené oči. No dobre, tak ja idem zavolať tú návštevu, že už môže prísť na návštevu. No veď ja už čakám. Ale počkaj, budeš ma musieť pekne prosiť. Ha. Uvidíte, ako s ním budem cvičiť. Ale prosím vás, potom sa mu nesmejte, lebo si budem myslieť, že sa smejete z neho. Vždy som na tom mojom taxíku chcela ísť niekam, kde som ešte nebola. Niekam ďaleko. Napríklad do Starej Ľubovne. Napríklad aj tam. Raz som sa viezla v taxíku z nákupov z Kauflandu. Tuším, to bolo vo štvrtok, tedy začínajú akcie. A keď mi ten kmin povedal sumu, až sa mi pred očami zahmlilo. Dala som mu o 50 centov viacej a v duchu som si povedala, na, zadrhni sa. A zobrala by som so sebou každého, koho mám rada. Bolo by to presne 4 plus 1. Dobrý deň, vyššie. Mama! Karolko, vítaj! Ale tá košela ti vôbec nepasuje. Vidno, že som není doma.
doma. Ale hlavne, že si tu. A vidno, si náhľadko vyolený. No, To si sa čil po obede? no, hej. A pozri, čo som ti donesol a zavaraninu. A nepoplietol si to ako minule, keď si doniesol feferonky. Nie, peperonky už nemáme. A inak, dneska som sa holil prvý ja, až po mne tata. Som mu povedal, tata, kume, 2 strojčeky, pôjde nám to rýchlejší. A on že nie, no. Vidíš tu moju čungalu? No, vidím. A bolelo? Čo sa tak sprosto pýtaš? No. Samozrejme, že bolelo. Čo sa ma opýtaj, či veľmi. Mi bolelo. Veľmi, Karolko, veľmi. Hlavne na druhý deň. Mám už svoje roky. Ale roky nebola, noha boli. Počujte, a nešiel náhodou hore schodmi taký s fúzikmi, taký štýlový, nekonvenčný? Jaký? No fakt teba. Opak tam nebol. Čo by som sa ešte opýtala? Čo? Aby si vedel odpovedať. No čo? Netečie? Hodovo neteče, mama. Tata ho opravil. Prišiel som domov a už bol opravený. Ani som mu nemal kľúč, kedy podať. Tak nemusíme volať Lacka kňaze. Ale mal si ho pochváliť. Dobre by mu to urobilo. Aj som ho pochválil. Som mu povedal, dobre si to ty vino urobil. Mal si mu povedať tata. Dobre mu to robí. A keď ja mu poviem raz tata, raz ty vino. Jemu robí dobre aj jedno, aj druhé. Tedy som mu povedal ty vino. No dobre. A chladnička čo? Nehučí? Hladnička hučí. Mal by si ju vycentrovať. Dones z pivnice vodováhu a vycentruj ju aj s tatom. To je dobrý nápad. Spravíme to hneď zajtra. Teda sobotu. Alebo nedelu. Alebo, no, ne. A však my už sa ľahko dohodneme. Dočkaj. Čo? Urobíte to hneď zajtra. Kedy to urobíte? Zajtra. Počujte, ale viete, on má presne také isté fyziky ako vy. Aj ten pohľad, tá dikcia, no celkom ako vy. A nerobí náhodou nové gume? Ale nie, u nás v televízii. Strašný frajer to je. Musíte ho poznať. Aha. No, Počuj, Karol, no. neprikyvuj hlavou. Prečo? Nedala som žiaden pokyn. Politici sú síce radi, keď hlavou prikyvujeme, ale to je velice málo. Hlavu treba vedieť aj používať. A počúvajte, nemáte náhodou Instagram? Veľmi zaujímavý profil má. Je to strašný frajer. Počuj, Karol, neprepašoval by si mi semce piva. A prečo dve? Pre istotu, keby sa ti náhodou cestou jedno rozbilo. Čo u teba nie je žiaden kumšt. A tak ja doniesiem radšej plechovky. Dobre, ale dnes ho opatrne. Ako keď ste žiť nenápadne s mobilom na záchod. Nenápadne, tajne. No a víš, mama, náš Rexino, no, Preboha, čo je s ním? no, je nedisciplinovaný. Odkedy si není doma, tak to sedí ako bez duše na dvore, ani tým chvostom nekrúti a úplne je taký bez života. Tak sme vyšli s tatom, že ho ideme vycvičiť. Vyšli sme von, zobral som jednu rukavičku a takto som ju hodil. Rex ho donies. A on, no, do čilku ju nosí. Teraz tu ja s jednou rukavičkou stojím, jak taký oný. A ani Mari tam nemá kto. Táto mi sa nechce a mne takisto. Tak sa len dívame a dívame. A čo vidíte? Nič. Počujete, Irenka? Variť im nemá kto. Počuje a predstavujem si to. Ale to som ich ja tak zle naučila. Vždy som im všetko hotové podala až do huby. A či im chýbam? Povedz, Karol, chýbam? No však povíme, ak je, chyba.
Pri jedení by som si tuším s tým vašim synom rozumela. Na jedenie to teda on je? Povedz, Karol. Chutí mi, chutí. Karol, No, aj si rozumel tomu, čo naznačila slečna Irenka? no, jak sa to vezne? Slečna Irenka by ťa všeličo doučila. Dal by si sa na to? No a keď mám pravdu povedať, tak dal. Len či by sa ona na to dala. To je otázka. Irenka, ako sa vám javí môj Karol? Asi ako chlap. Počuješ, Karol? Počujem, mama. Pri tom vašom Karolovi by bolo človeku všetko jasné. No, ja nemám žiadne tajomstvá. Buď ticho, Karol. Nikto sa ťa na nič nepýtal. Nedala som žiaden pokyn. Irenka, s dvomi to už aj proboval, ale zatiaľ mu žiadna proba nevyšla. Mama. Buď ticho, je to pravda? Je. Tak buď ticho. Vy by ste mohla byť tretia. Mama. A nakoniec, prečo nie? Len sa bojím, keď otvoríte oči, tak sa Karola nalákate. Vás aj oholení. Dobrý deň. Marienka, servus. Servus, Tibino. Kde si bol tak dlho? Hľadal som miesto na parkovaní. A zaparkoval si? No, skoro až kršteňam. Ale tajne. Nech nikto nevidí. Nesmie sa to. Ale tu sa tajne pije aj fajči. Čo všeličo sa nesmie a robí sa to. Veď by nebolo na svete žiadnej radosti, keby všetko dobre zakázali. Tata, povedz mame o tom, jak si prav. Povedal si mame? Ešte nie. Mama, čúvaj. Je útorok. Šedný deň. Práčka ešte nič netušia. Tata, ideš ty teraz, ideš. No, všetko, čo bolo v dome, sme naraz pohádzali do pračky. A... Ďalej už radšej ani nehovor. Počúvajte, a nešiel náhodou schodmi taký jeden s fúzikmi, nekonvenčný, s veľkou kyticou. Veru asi aj išiel, ale boli traje. To sú určite oni, moji blázni. Ach, ale poviem im svoje. Budem sa robiť akože nič, alebo budem tu ako Irenka. Budem sa tváriť, že spím, som zvedavá, ako zareagujú. Počula som, Tibino, že vodovod už neteče. Tata, povedal som mame, dobre som povedal. Dobre si povedal, Karol. Tibino, ale vidím, že si není vo svojej koži. Tebe sa nedá nič zatajiť. Zasi typoval. Koľko si prehral? 10 €. Na čo si čo vsadil? Že Tatran Hradište porazí skáčami. Ale raz som už aj vyhral. Tak na to si ja teda veru nepamätám. Keď ty si pamätáš len to, čo sa ti hodí. A rodičia, prosím vás, nemáte sa. Nepôsobí to dobre. A raz som už aj navaril. Ale nechutilo mi to. Už ani mne. Na čo potom varíte? No, aby sme nepokapali od hladu. Len aby sme nepokapali od toho, čo si navaril. Ale veď minule sa mi to náhodou podarilo. Nechceš povedať, minule sa ti to podarilo? Dobre varíš, Karolko. Ja viem, ďakujem, ale zásmažky mi nejdú. Tak sa čilo pýtajme mami. Ale vieš dobre, že nás zle poradí. Veď ona nechce, aby niekto bol lepší od nej. No tak na to prídeme sami, no. Ako na to môžeme prísť, keď sme doteraz na nič neprišli? Neviem, či som sa už pýtala, ale počula som, Tibino, že vodovod už nekvapka. To som jej povedal. Dobre, som jej povedal. Dobre si povedal, Karolko. Tibino, túto slečna Irenka prejavila záujem raz sa bližšie kúknúť na Karola. Mama.
No čo, roky na to máš. Zdravý si, mocný si, aj mne by sa uľavilo. Aký ty máš na to názor, ty Bino? No myslím si, že to je reálne. Irenka, hádam by ste sa mohli za Karola aj pozrieť. Tak čo? Nuž, chlap je to. Počuješ, Karol? Čo? Chlap si. Som. Váž si to. No. Slečna Irenka robí s chlapmi. Rozváža v taxiku ľudí a opilcov. A ja už som bol raz v nemocnici. Nehovorte. No. No ale hádam, to nebolo nič vážne. Bol som darovať krv. Už 3 razy. Vy ste nulka? Nie, ja som Karol. Myslela som krvná skupina. Jaj, no, myslím, že nulka. Ale my sme tam boli s dobrovoľnými hasičama. A povedali, že dostanete opäť. A dostali sme jeden taký obložený rohlík a jeden gastrolistok. Bola, kedy sa aspoň mier posilňoval. Daruj krv, posilníš mier. A čil sa už o ten mier nikto nezaujíma. A ja som bola raz darovať. Len tak, taká partia sme sa vybrali. A ja by som išiel len tak. Nehovorte. No a keby mama dala pokyn, tak aj 2 razy. To žartujem. Všimla som si. No, viete, keď zo mňa sa všetci v robote smejú. Ale zase to je lepšie, ako keby mali plakať. Ja by som sa vám nesmiala. No, vy musíte mať dobré srdečko. Taký sa mi väčšinou nesmeje. A to ja hned poznám, keď má človek dobré srdečko. A vy taká ste. Ale 2-krát vám to už nevyšlo. No, 2-krát. No, minule sme boli s kamarátom v šope na Neálko a sme sa tak rozprávali, že mne to nevyšlo 2-krát a jemu nikdy. A teraz rozmýšľame, že čo je viac. Že či mne 2-krát, alebo jemu nikdy. No ale keď viete, Irenka, ja furt začínam od seba. Možno je chyba vo mne. Ale ďaleko nezájdem. No, tak raz by ste mohli začať aj od toho druhého. No, povedzte mi viacej o tom. Tak, aký ten druhý je, čo si myslí, čo cíti a čo potrebuje. A nakoniec zistíte, že ten druhý cíti, myslí a potrebuje to, čo vy, alebo ja. Vy mi otvárate nové obzory, hovorte ďalej. To je všetko. Jaj? No, tak viete, ja to vidím na tom tatovi, teda na tom druhom, na tom Tipinovi. Len niekedy takto dá ruku a ja hneď presne viem, čo on chce. Podaj mi kľúč, 13. Taký sme zohratí. To ste pekne povedali, to s tou rukou, že ten jeden takto vystrie ruku a ten druhý už vie. Počul si, Karol? Počul, mama. Počul si, Tibi? Počul som. Jaj, to by bola vec. Teda, to by bola žena. Takú si, Karol, ani nezaslúžiš. A mama. Málo hovorí, to má po mne, no ale vie zabrať. Takto dám ruku a on hneď vie, čo to znamená. Podá mi kľúč 13. A prečo sa mi vy furt do toho pletiete? Keď sme to nehali na teba 2 razy, ti to nevyšlo. Tak sa nám do toho čo ty nemontuj. To veľké, ťažké pred dverami patrí vám? To je moje, jasné. Bali sa ma tak neprišli, len darček položili pred dvere. To je pre nich také typické. Harmonika? Aké nekonvenčné. To je moja heligonka. Som si ju priniesol, keď som prišiel, reku zahrám tej mojej. No ja neviem, čo povie na to pán doktor. Ja viem, nesmie sa to, ale budem hrať potichu.
No, sestrička, len ho vyhrešte. Ja som ho doma hrečil, že na čo sem to ťahá. Ale jemu sa to dobre neslo, keď som to nesol ja. Bolo ti? Bolo by som radi, ale či už nie je. Zahrajte jednu, pán Fodora. Takú veselú. Sestrička, dovolte mu to. No dobre, ale iba jednu. A musí byť naozaj pekná. Tata, zahraj rap. Zahrám ti, Marienka. Dobre. Tu tvoju. Ale tichučko, ty Bino, veď ty vieš ako keď padajú vlasy u voliča. Čo, nefunguje? Chýbaš mi stále viac, prázdnejší je dom náš. Už to trvá mesiac, čo niekam uniká. Ty si môj krásny máj, ale aj pekný ľud. Tak nevramaj sa maj, do dlaní sa mi skúť. Budem ťa láskať, teplom rúk holubím. Nielen, že mám ťa rád, ale aj ťa ľúbim. A či to vidí, počúvajte. Ča, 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 ťa ľúbim. Ča, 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 ťa ľúbim. Ča, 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 ťa ľúbim. Ča, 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 ťa ľúbim. A teraz vy. Ča, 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 ťa ľúbim. Ča, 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 ťa ľúbim. Jaj. Škoda, že som tie pekné slova nenapísal sám. Napíšeš volačo iné. Myslíš? Čo myslíte, Irenka? Váš Karol dokáže v živote ešte veľké veci. Myslíte? Pán Fodora, bolo to veľmi pekné. Zahrajte ešte jednu. A keď sa raz budem vydávať, chcem vás mať na svadbe. Aj s tou Heligou. Prípadne aj s Karolom. Irenko. Nie, že by som vám ho núkala, ale vy by ste ho vedeli dať do laty. Mama. Keby ste vedeli, koľko sily má. A hlavne, že je Karol zdravý. Keby ste vedeli, akí ste všetci trápni a banálni. Áda by už aj stačilo. Volať nedal pán Boh toho viacej a volade sa ani neozrie. Ale on vie prečo. Nie je malý chlapec. Ako dlho sa tu ešte zdržíš? Všetko smeruje k lepšiemu. Dnes som bola už aj na chodbe so sestričkou. Na záchode. To je dobré, len tak ďalej. A my tam budeme na to čakať. A keď prídeš, tak volačo upečeme. Ty radšej nepodávaj trúbe ruky. No dobre, tak volačo uvaríme. A tam bude variť a ja budem vynašať Rexovi. Chýbaš nám. Bez teba je dom prázdnejší. Bez ženy je vždy dom prázdnejší. Počuješ, Karol? Počujem, mama. Počujete aj vy, Irenka? Počujem, všetko počujem. Bez ženy je dom prázdny. Ale aj bez muža je dom prázdny. Dom je vždy prázdny, keď tam volá kto chýba. Karol, a viezli ste sa už v No taxíku? to je úplne presné.
Nie. Nie, Pravdu hovorí, aspoň ja o tom neviem. tak ja vás odveziem. Irenka vozí svadby. Biele stužky, babika nad motorom, všetko vyglancované. Jaj, to by sa mi ľúbilo. To by sa aj neveru ľúbilo. Karol, takého to nespoznávam. No čo tata, každý raz môže voľako začať. Dobre si sa rozbehol. Irenka, a keď tu už aj mama nebude, ja prídem. Budem čakať. No a keby ste tu náhodou neboli, tak mi nechajte lístok bez step a ja vás nájdem. Náš svet není až taký veľký. A keď jeden druhého chce nájsť, tak ho nájde. Ja mám času dosť a dobrý bicykel. A nezáleží na tom, že budete, vy budete ako táto moja druhá rukavička. Nezáleží na tom, že budete iná, ale budete moja, budete ma hrať. A dvakrát mi to nevyšlo, ale teraz mi to už musí byť, aj keby čo bolo. Irenka, máte návštevu pánsku. A aký štramák? Tak, Karolko, pôjdeme. Nezabudnite vycentrovať tú ladničku. Karol, tu máš harmoniku, heligonku. Ale veď ona je ťažká. Veď preto ti ju dávam dnes. A ty sa moja drž. Tibinko. Mama, čau. Majte sa, dovidenia. Majte sa. Karol, poď. Dobrý deň. Tak tu si. No tu som. Poď ďalej a sadni si. Radšej postojím, ale chcel som ti niečo, ale radšej vonku. Kľudne môžeš aj tu. Však spí. Tak čo? Odhodlal si sa? Nie. Nie? To sa dalo čakať. No, vieš, musíme to dávať po kvapkách. No, to sa teda nakvapkáš. Vieš, mohol by som mi to povedať, povedzme, zajtra. No vlastne zajtra by som mi to nemohol povedať. Zajtra mám náročný deň v práci a potom ešte aj doma. Poviem jej to v nedeľu. Ale čo je to mám vlastne povedať? No, to je ťažká otázka. No a preto vravím, že je to treba dávať po kvapkách. Začni napríklad tým, že si to rozmyslel. Nechápem. A čo som si rozmyslel? Že zostaneš s ňou. Až kým vás smrť nerozdelí. A Irena nikdy nebola. No to nie je pravda. Počúvaj, ale teraz hovoríš niečo celkom iné. V tebe sa človek naozaj nevyzná. Povedz jej, predstav si. Irena si našla iného. To nie je pravda. No ale áno, mohol si sa s ním stretnúť, ten s otcom a Heligonkou. Ten? Áno, ten. Tak to potom úplne mení situáciu. A situácia sa možno zmení ešte aj viac. Podľa najnovších správ je to so mnou horšie ako zle. No, tak toto mi Gita nebude veriť. Vlastne, ona mi nikdy neverila. Ale, aké prekvapenie. No tak ale musíš jej to dobre zahrať. Napríklad takto. Gita, zvážil som všetky okolnosti a rozhodol som sa pre teba. Nie, veď vieš, aká je. Gita je hrozná. A ešte je aj tlstá. Začni napríklad tým, že Irena si našla silného a šťastného. Tvoja známosť taxíka? Nie, tento je z Vegumu. A nemáš sa čím chváliť, Roboš. Ale s dobrým srdcom. To je najdôležitejšie. Mala si iné kritéria. A teraz z extrému do extrému. No tak to znie podobne ako z postele do postele. No tak to si povedala ty. A čo vlastne chceš, povedz? Chlapa, a nie trasorit. Vo Vegume ich nájdeš dosť. Tak ale mne stačí jeden. Takže predsa, z postele do postele. Taká dobrá trasa. Vidím, že táto debata k ničomu dneska nevedie.
Takže, kedy sa to uvidíme? Možno skôr ako si myslíš. Počuj, čierny oblek si nekupuj. Bude ti stačiť aj tento, kancelársky. A kde sa to uvidíme? To ti presne oznámia. Vieš, som rád, že zase bude všetko tak, ako predtým. Gita je moja minulosť, ale ty si moja budúcnosť. Nesmej sa tomu, hovorím to vážne. Tak čau. Fajn, maj sa. Kašľam na to. Idem sa zapáliť. No poďte, čo sa okúňate? Prečo je to tu? Boli, asi som sa kúpil. Máte reči ako kokoda bobkov. Prikytajte to šikovno a zakryjme ju. Ale pekne, čo to? A je to už jedlo. No, teraz to môže byť. Preboha! Čo sa deje? A ty chceš? Veď nie skoro všetko. Babka, vy žijete? Aspoň zatál. Mňa porazí. Nám sa tu niečo nesedí. Je toto šestka? Vyzerá to ako šestka. Tak by to malo sedieť. Mal by si byť mŕtva. Preboha. Ja tu rád niekoho rozdrapím. To ste ma chceli odlifrovať. Priamo hore? To vám pekne ďakujem. Tento nemocnici je všade bordel. Nikde nič nesedí. Sadni! Ľudkovia zlatí, pozrite, jaká nemohla byť krásna mŕtvola. Sadni! Aj pán farár tu je, kde sme mohli vybaviť pohreb. Ale ona nie, ona si jednoducho ožije. Baba im naproti mňa. A jednu ukázať šéfovi. A vy mi dosvedčíte, že ste živá. Keď bude treba. Chlapi, pozrite, je to šestka? Je to šestka. Pane Bože, prečo mňa takto trestieš? Mňa, prvého ministranta, bývalého. Bol som najlepší, to som prvého ministranta. Voľba? To je problém druhého. A Fodorovci, Vilko s Vládkom, ti robili iba 3. 4. Ja som bol najlepší. Pane Bože, prečo ma takto trestuješ mňa? Čo sa každý týždeň raz za týždeň vždy modlím a ty ma takto trestuješ. Toto je čo? Šestka plus krížik. No, prosím. 6 číslo izby. A krížik? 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 To len ja viem, čo to znamená. Viem si to vtipiť. Ale
vy, čo vám nemôžem na meno príť. Vy mi to dosvedčíte, že žijete. Jasné? Je vám to jasné? Jasné. V tejto nemocnici je bordel. V tejto dedine je bordel. No ale nalezme si čistého vína. Jaký starosta, taká gegek. Miłoszko, a ty si tu? Ale nič si z toho nerob. Není bordel len v tejto dedine. Bordel je v celej republike. Ale čo ja teraz? Keby to papierami urobím. Ja sa z toho si zblázním. Toľko papierov prepisovať. Ja sa si z toho zblázním. A tak dobre sa mi spalo. A aký pekný sen sa mi sníval. V Hradišti sme nacvičovali divadlo, na fašangy, mrázika. A ten obuch, vyšší od kybla, ma zobudil a čo neviem, čo som hrala. Či na stenku, alebo marfušku. No, probujem si ešte zdriemnúť. Možno sa mi sen vráti. No što je? Što je dnes kino? No čo je teatr? Ja prijechala. Ja ženicha chaču. I Vaňušku. I Nastia už imeje. Ja chaču тоже. Красивый, любивый. Gengi тоже. Понимаете? Понимаете? Мама! Что, матушка? Смотри, Березки идут. Далекий тихий вечер.
Čuč, nerúgaj, ženich bude. Pani Fodorová, ako sa pekne usmievate. Mala som velice pekný sen. Marfuška si našla ženicha. Ešte keby som toho môjho Karola oženila. To je dobre, sny sú dôležité. To ste povedali pekne. Irenka, a nehnevate sa na toho môjho Karola? Ale kdeže, som rada, že je na svete. To ste povedali velice pekne. Viete, ja by som sa ho tak rada zbavila z domu. Za to starého. To som pochopil. Kvalita to není. Ale možno by sa s tým dalo niečo urobiť. A preto som si myslela na vás. Ľudí poznáte a s tým vašim kolenom si dokážete zariadiť autoritu. Vyzerám ako stará dohádzovačka, že? Vy by ste niečo vymysleli a Karol by sa realizoval. Pri tom vašom Karolovi je človeku hneď všetko jasné. Povedzme si to otvorene. Sme tu len my dve. Karol je typická hrubá sila. Ale aj takých treba. Takí síce nič nezmôžu, ale zas na druhej strane stále volade chýbajú. Veď pomaly nemá kto robiť. Nuž, a čo ja som? Ale nakoniec, prečo nie? Nechcela som sa vás dotknúť.
Vy viete svoje, ja svoje. Najhoršie je, že to všetko prišlo tak zrazu. Ešte aj to zemetrasenie vie človek predvídať. Karol by sa to nemusel nikdy dozvedieť. On by to aj tak nepochopil. Ale čo keby bol celý život nešťastný? Šťastný by bol, šťastný, to mi verte. Ja Karola poznám. Ten sa raduje z barzatej maličkosti, ako malý chlapec. Ráno vidí slnko, Karol kúkne z okna a skrikne: Jedamenky, slniečko vyšlo, a začne skákať ako mladý juniec. Myslela som na to. Prežiť pár pekných chvíľ s niekým, koho má človek rád. A možno by sa dalo tých pár chvíľ rátať aj za 100 rokov. Otázkou však je, či to bude váš Karol. Máte pravdu. Karol nie je ideálny typ. Ale na druhej strane nie je na zahodenie. Keby to bol volakto druhý, bol by nešťastný na celé roky. Ale Karol by sa radoval. To vám garantírujem. Karol by sa radoval, že mu aspoň raz proba vyšla. A keby sa neradoval, ja by som už zariadila, aby sa radoval. Tak, kto má komu robiť dobre? Vy Karolovi a sebe. Karol vám, vy nám a my vám. Viem, už nie je to komplikovanie, ale má to racionálne jadro. Skúste sa nad tým zamyslieť. Myslela som na to. Človek celý život vtipkuje, je klobásy, pije pivo a ani na chvíľu si neuvedomí, že zajtra by tu už nemusel byť. Tak ale kto myslí na zlo, keď mu je dobre? Má ušetrených pár korún. Volá, čo mu môžem aj ja doložiť. Na dom už nedáte, ale môžete dať na cesty. Môžete ísť tam s tým vašim taxíkom, kde ste doteraz ešte neboli. Ďaleko, ďaleko. Ja by som šoferovala a Karol by hýkal. Nebolo by to lacné. Ale na peniaze nekúkajte. Užívajte si. A spali by sme v tých najlepších hoteloch. A nie, ja som raz spala v hoteli a spomínam na to po celý život. A milovali by sme sa v tých najlepších apartmách. No, to musím Karola ešte doučiť. Myslím teoreticky. 2 razy na to prakticky stroskotal. Ale ako začať? Najprv ho nechám pozorovať psov. Pani Fodorova? Ale ja som si to takto nepredstavovala. Ani ja. Ale osud je o mnoho mocnejší než my. To mi verte. Celý život som chodila po vlakoch ako sprievodkyňa. Vodne, aj v noci. Naťahovala sa so žranmi. Tlačila v uličkách so študentami. Až raz, cez zimu, sedím v jednom kúpe. Tuším, som aj 3 mala. Mala som už cez 40. Pár zubov vypadnutých a prechod na krku. A na sluchoch prvé šediny. Párkrát som sa pokúsila aj s niekým stretnúť, ale nič z toho nebolo. Až raz si tak sedím, driemem a zrazu volá, kto zaklope. A vo dverách čert. Strašne som sa naplašila. A čert mal v rukách kvetinu. Usmieval sa a keď som sa kúkla bližšie, usmiala som sa aj ja. Vyzeral ako cigáň. Bolo 15 rokov mladší, ale bol taký pánsky. Boskával ruky, ovládal hudobné nástroje, aj na Karola si hneď zvykol. Veď vyzerá ako jeho. Sila po mne a rozum po Lojzovi. A možno je v ňom niečo, čo ani mama nevie. No, a to by ste počas svadobnej cesty mohli objavovať. Vy by ste objavovali,
a Karol by hýkal. Počas svadobnej cesty? To ste pekne povedali. Možno počas poslednej cesty. Irenka, čo je? No ja neplačem, pani Fodorová. Ja sa teším. Veď preto. Sestrička, zapamätajte si tieto pokyny. Šiškovi treba detox, panáčkovi klistiel. Aničke Hirkale treba znovu zasadrovať nohu. Ale však teraz mala sadru. Ale viete, keď je imobilná, viacej šije. A zavolajte mi toho krpatého taxikára, či teda sanitára. Musím aj jeho prezrieť. Irenka, pozrel som sa na tie výsledky aj s Elenkou Kropile. Viete, tá je múdrejšia ako my všetci. Aj za hlavnou občas ordinuje. A rozhodli sme sa, že pôjdete na iné oddelenie. Sestra Mária vám pomôže s vecami. Môžete sa poboriť. Pani Fodorová, skúšal som to s tým pivom, ako ste povedali. A nič. Asi to ešte krátko užívam. Asi. Zatiaľ len 2 dní. No, to je veľmi málo. Takže to nie je žlčník, pán doktor? Kto už dnes niečo vie? Povedzte. No kto? To vie len Pán Boh. Mňa sa nepýtajte. Ja tu nie som primárom. Všetko ukáže čas. No, to je jediné, by som od vás chcela dvojmo. Máme s Irenkou pekný plán. Chceli by sme ho čím skôr zrealizovať. Teda, kým je čas. A čo som ja? Jasnovidec. Keby som bol, tak sa pozriem najprv na seba. Už ma to drží aj 2-3 roky. A neprechádza a neprechádza. Kašľa. Irenka, pripravená. Ja, sestrička. Ideme na to iné oddelenie. Nožičky. Zapíname taxameter a ide sa. Taxameter žiaľ prestal fungovať. No, ale tak vonku je tak krásny deň, ako stvorený na zmrzlinu. Máte rada zmrzlinu, Irenka? Ani nie. Ja mám. A velice. Karol mi chodí kupovať do kebabu v Hradišti. Áno, dobre ste očuli. Do kebabu. Najradšej som, keď všetci traja s Karolom aj s Tiborom spolu lížeme. Vtedy som najšťastnejšia. A predstavte si, ja na ten môj kašel nemám zmrzlinu. A čo som sa ja s tým kašlom už lekárov pochodil. No ale keď má niekto kašľa, tak kašle. A keď niekto... Však práve preto som sa vás pýtala na ten čas. Ešte som chcela niečo stihnúť. Napríklad, ja som celý život chcela ísť do Starej Ľubovne. Viem, že tam ani prd nie je, ale chcela som to zažiť. Ono, Adam, ani nie je dôležité, kam som chcela ísť, ale dôležitejšie je, ako sa tam dostať. Irenka, skúste nám veriť. Budeme robiť, čo sa dá. Sestrička, môžete pomaly odísť. Pani Fodorová, viete čo? A keby som vyskúšal tie pivá radšej 4? Med a citrón nechám v pôvodnom množstve, viete, aby to obličky nepoškodilo. Jedno dáte dokopy a druhé sa vám pondie. Pani Fodorová, toto čo tu robí? Veď viete, že je to zakázané. Čo všetko je zakázané a robí sa to? Aj fajčiť chodíte hekta pod okna za budovu. No jasné, jasné. To, ako ma môžete vidieť, keď máte mobilnú? Však podľa hlasu vás poznám, keď tam telefonujete. Aby vám sestričky cigarety kúpili. No jasné. No, poďme už radšej. A keď sa raz vráti, začneme Starou Ľubovňou. Mama. To si velice pekne povedala. A nezabudnite mi odtiaľ poslať kartu. Dám si ju za sklom, do kredenca. Sestrička, a tento lístok dajte môjmu Karolovi. Poznáte ho podľa toho, že to bude môj Karol. No poďme. Sestrička, rýchlo je odveste, ja musím ešte rýchlo skočiť do trafiky. Pán doktor. Ale som im vypláchla žalúdky. Skákali pri telefóne ako panáci na gume.
do skupiny som im napísala. Pani Fodorová, vy plačete? Čo sa deje? Bolí vás niečo? Boli, Noha? duša. Irenku zobrali na iné oddelenie. Nemali by sme niekoho zavolať? Ja mám kopec známych. Poznám jedného primára. No ale tí s nami sem bol ako nechodia. Ale to bolo len nedorozumenie. Ja som si istá, že chceli prísť. Volá, kto žije kopu rokov, nič poriadne nezažije. A Irenka by mohla aj za chvíľu. Chcete povedať, že mňa by bola menšia chyba ako Irenky? Chyba alebo škoda? Škoda. Tak, škoda si myslím. Chcete povedať, že mňa by bola menšia škoda ako Irenky? To ste povedali vy. Ja náhodou žijem na klube. U nás v televízii aj v klube. Poznám všelijaké osobnosti, týkajúce s intelektuálmi. A kde to vlastne robíte? V televízii, konkrétne v bufete. Jaj, tak preto vám všetko smrdí. Ešte aj tá vaša robota. Mňa náhodou volajú aj inde. Všade ma volajú. Všade. Ale ja sa iba usmejem a plecom vyknem. Zobuďte sa, Karolinka. Nikde vás nevolajú. A nikto. To len vy by ste chceli, aby vás všade volali. Aby telefonovali, správy písali. Ale svet je vrchavý a neprajný. A vy to viete lepšie ako ja. Irenka, tá aspoň niečo vie. Možno má pár dní, mesiacov a potom koniec. Ale čo ja? Ja musím len ležať, odkazovať, telefonovať a nikde nikto. Som sama ako prst. Často myslím na smrť, pani Fodorová. Prečo sa jej ľudia boja viac ako život? Lebo je len jedna potvora hnusná nepodarená. Ale životov je našťastie viacej. Ten môj, ten váš, aj ten Karolov. Pravda, nie je to nič svetové, ale vždy lepšie ako nič. Pani Fodorová, ten váš muž tak krásne hrá na tej heligónke. To tu ešte nebolo. Ticho, sestrička. Už očujem. To sa Tibor ešte len rozcvičuje. Nikto nám to ešte takto krásne nehral. Celá nemocnica je v oknách. Váš manžel naozaj krásne hrá. Vedeli ste si vybrať. Veď aj vy si môžete, len treba chcieť. Viete, koľko rokov som na neho čakala? Na smrada starého, strapatého. A nebaruje. Čo nevybaví, to dohrá na harmonike. Ahojte, tu sme. Prečo nehrajú nášmu oddeleniu? Haló, pán Tibor, my sme tu, aj vaša pani. Je tam aj môj Karol? No, je, ale kýva opačným smerom. To je v poriadku. Asi dostal ten listok od Irenky. Len dúfam, že to hrajú jej. Vidím ju, pozri, aha, tam je. Chcete sa pozrieť? Poďte, pomôžem vám. Netreba. Mne stačí, keď o tom viem, že je na chvíľu všetkým dobre. Váš manžel naozaj krásne hrá. Niekedy ho zavoláme k nám do klubu. Alebo, dobre, radšej prídem ja k vám. Kúpim vám tú dobrú zmrzlinu z kebabu. Plačem. No teda, pani Fodorová, celá nemocnica je v oknách, všetci sa usmievajú a váš Karol sa ukláňa ako pravý gentleman. Len aby nebachol čelom o zem. No ale keby to tak uvidel pán doktor, ten by nám dal. Mala by sme už lieky pozadelovať. A my čo, pani Fodorová? Ideme sa spolu vycikať. Teda, vy budete cikať a
Ja sa viem pozerať, ako vám to ide. Aj, sestrička, a to hovoríte, že život je krásny? No a? Aj smrť na živote je pekná. Nezomierajú iba dobrí, ale zlí aj hlúpi. To je pekné, ale smutné. No, a dúfam, že budeme úspešnejšie ako minule. Po pive sa človeku vždycky chce. Pani Fodorová, veľmi pekne to máte doma zariadené. Viete, a ja by som to tak raz chcela mať. Musím to tak mať. Veď im varím a periem, tak ma musia trochu ľúbiť. Ale oni nemusia. Oni chcú a preto ich ľúbim aj ja. Poďte. Ako sú ďaleko a zároveň blízko. Ako keby hrali iba nám. Hrajú pre nás. Ja to cítim. A čo, dovolali ste sa? Dovolala. A je všetko v poriadku? Teraz je už všetko v najlepšom poriadku. Tak to je dobré, že ste si to takto povedali. Viete, a ja by som si to tak raz chcela povedať. Ale určite si to tak raz poviete. Myslíte? Ruku na to. No teda, vy v tej televízii viete vždy všetko, skôr ako my ostatní. A čo z toho, keď vieme? Na čo nám to je? Na veľký prd. Ako povedal pán Tibor, hovno v celofáne. Vy viete svoje, ja viem svoje, aj oni vedia svoje. Nie je iba jedna pravda. To máte pravdu, Karolinka. Tak ja už teda pôjdem, potom sa ešte zastavím. Zatiaľ dovidenia.